Začali sa správy o 12. Vláda pokračuje vo výjazdovom rokovaní na strednom Slovensku. Skokavy nad Rimavicou sa presunula do obce Buzitka pri Lučenci. Hlavným bodom programu je plnenie akčného plánu a vyčlenenie ďalších. Slovensko má nových veľvyslancov v Argentíne, Spojených arabských emirátoch a v centre Banskej Bystrice sa v nočných hodinách uskutočnil generálny nácvik vojenskej prehliadky. Príslušníci ozbrojených síl sa pripravovali na oslavy 75. výročia Slovenského národného povstania. Počas nácviku bol na mieste redaktor Jozef Kubánek. Avy by mali trénovať proti kybernetickým útokom. Na predstavenie nového ruského lietadla MS-20 Spojenými štátmi a Čínou zasiahla aj na Dominikánsku republiku a Puerto Rico sa valí tropická búrka Dorian. Podľa predpovedí meteorológov sa môže veľmi rýchlo zmeniť na hurikán. Úrady preto vydali vo viacerých oblastiach výstrahy. Obyvatelia ostrovov sa pripravujú na najhoršie. Robertsonová Giuffriová tvrdí, že ju viackrát záver ešte pridáme počasie. Dnes bude malá, miestami prechodne zväčšená oblačnosť. Teploty 27 až 34 stupňov Celzia. V noci klesnú na 20 až 15.